Čo je toto za item tu? Vidíš to? Tam niekde bodka červená. Hej, to som zhodil, to boli šitička, alebo tá ona... Aha. Podľa mňa laseruje po nás. Ide po nás. Došlo mi. Žijete obaja, dúfam, že? Nie. Jasné. Ale peklo napadá. Jak ty? Ja viem. Som rád, že Dobre, kto mi ide pomôcť s tou kockou? Idem po vozík. Idem preskúmať. Fukaš, prečo ty máš strenčku a nejdeš mi s tým pomôcť? Poď sem, dávaj. Lebo ťa chcem nasierať. Jediný účel. Dôvedo. Vyžereš mi strenčku? No, nálož. Neviem, ja to zdvihnem len nasierať, myslím to, že poď mi pomôcť, tak nejdem. Najprv. A vidím, že to funguje tým, že si sa nasral. Šimam týčuk. Idem doprava túto. Actually. Ako dlho mu to trvá? Kokot nerob. Ešte to nedal. Si sa zlakol, čo? Som zabudol, že tam je tá funkcia. Moje. Kámo, normálne ty sa strašne ľahko zlakneš. Ježiš. Ježiš. Normálne toto. Oh. Čo tam Čau, bolo? kamarát. Yes, škoda. Choď, Šumanede. A respawnlo ho to, nie? Nerespawnlo. Nie, nerozpadlo. Dobre. Atletický výkon by som to nazval. Ja som to videl. Ono to Kamo, čo ti jebe? Počkaj, to dúfam, že mám klipnuté. Čakaj. A ja to klipujem. Idem to pozrieť. A ja pozrieť. Oni pridali, že ty môžeš stať na niekom. Hej? Predtým si sa hneď zoslajdoval a teraz na Šimanovi, keď dobre vybalancujem, na ňom stať. Tak. Šmíkam sa dole pomaly, ale... Mám to klipnuté, len ne... Strenčka. Yes. Počkaj, to je nejaká drahá. 10, čo? Ja si berem ja. Tak. No, potom môžeš, ja to nechcem nič. Nič hovoríš, že? Nie. Fakt. Nerob. Počkajte, prosím vás. Len sa cítim ako priemerný Američan teraz. Komu vidieť, ono ťa to hituje, vybuchuje to na tebe? Au! No, konečne. Teraz si mi dal, nerob, mám 20 HP, nerob. The Hood Classic. Dobre. Hneď som tu. Nerob. Dobrý deň. Porno. Kde máš tú strieňčku? Neviem, si niekam odrbal. Môžeš, prosím ťa? Ťa posadím, ťa otočím. Tak, bol si ty, Gates. Normálne toto. Fuck. Nevydalo. Nerob. Čo ja idem štartnúť? Brr. Menšia, tak mena. Jeba, tu bude stará babka pravdepodobne. Nemusí. Však áno, ale neznášam ju. Idem explore.
Chlapci, bežte. Smrtka. Halani, smrtka. Duklok a kričiaci. Smrtka, duklok, kričiaci. Smrtka, duklok, kričiaci. Smrtka, duklok, kričiaci. Áno. Tu je Dušan. A áno, nechoďte ďalej. Vráti sa späť. Ver mi, vráti sa späť. Nepočujem ťa, Mišo, bohužiaľ. Vráť sa. Neviem, o čom hovoríš. Kamaráde, tak ty si strašne paranoidný. Vidím. Ostaň tam, Šimon. Nie, není tu Šimon, môže sem. Môže sem. Je paranoidný iba. Je to schizák. Aha, táto smrtka, rozumiem. To bola smrtka naposledy. A To niekde? Vy ste dole? Ja som asi mŕtvý. Nie, ja som mŕtvy.